diváne v paneláku, my si myslíme, že na Slovensku, alebo teda v Československu je strašne veľa panelových bytových domov. Býva tam, myslím, že skoro 40% ľudí. A čo je dôležité, že ukázať, že s týmito domami sa dá pracovať tak ako s akýmikoľvek inými. Máme akurát pocit, že tých príkladov nie je dostatok a bolo pre nás dôležité ukázať, že sa s tým podrysom dá pracovať a sa otvoriť. Dôležité je, že sme za relatívne nejaký rozpočet spravili dosť zásadnú zmenu v dispozícii alebo fungovaní ako takom. Samozrejme, všetko niečo stojí dneska, ale vzhľadom na to, že ide o nejaké otvory a ide o to, že sme odstredili nejaké dvere, tak sa teda zmenil ten podarys a zmenil sa vôbec princíp. Tie potreby alebo tie vzťahy v rodine sa proste zmenili od tej doby. To znamená, že dôležité bolo ten priestor otvoriť aj pre ľudí, podporiť vlastne tú socializáciu v tej rodine, aby ľudia boli stále spolu a aby ten priestor zdieľali, aby bol otvorený. A snažili sme sa to prispôsobiť a rozmýšľať nad tým tak, aby to bolo proste pre mladých ľudí, aby sa v tom dalo do budúcna fungovať. Tá vizualita bytu je nastavená tak aj kvôli tomu, aby pôsobila viac ako celok. To znamená, že aby sme nemali veľmi veľa rôznych povrchov alebo veľmi veľa rôznych štruktúr alebo čokoľvek. Takže že pre nás lepšie to akože urobiť nejakou jaskyňou, kde vlastne presne sa prepláva. Hej, a že tá materialita niekde máme na jednej strane radi, hej, takže nie je v tom nič sofistikované, ale na druhej strane sme chceli, aby bola jednotná. Ja si dovolím byť v tomto prípade tak trošku osobný, lebo byt je osobným priestorom, veľmi intimným, často uzavretým. A v tomto prípade tu idem istú paralelu s mojim detstvom, a to je to, že moji rodičia, keď sme sa vždy nasťahovali do bytu, tak vybrali dvere všade. Takže ako pre mňa je to podobná typológia, ktorú som zažil, a vlastne takáto otvorenosť v byte je veľmi príjemná v tom, že jednoducho ľudia sa nemajú kde skryť, jednoducho vedia tie veci vyrozprávať, sú proste bližšie pri sebe. Ďalšia vec, že tá rovina v podstate naozaj je také ako osobnej udržateľnosti. To znamená, že všetko, čo mám, jednoducho je viditeľné. Není to byt, v ktorom niečo skladujem. Je to byt, ktorý jednoducho žije, kde jednoducho veci sú znovu viditeľné. Takže pre mňa je to naozaj taká ako slobodná voľba. Samozrejme, asi nie pre každého, ale vidím tu veľa vecí, ktoré mne sa osobne veľmi páčia.